Úsmev predstavuje jednu z prvých vecí, ktoré si človek všimne pri zoznamovaní. Žiarivý biely úsmev môže zvýšiť sebavedomie alebo aj schopnosť na niekoho dobre zapôsobiť. V predchádzajúcej časti sme sa venovali prevencii a liečbe zubného kazu. Dnes sa budeme venovať estetike. Znovu vítam u nás štúdiu zubného lekára pána Daniela Hechta. Dobrý deň. Ďakujem za pozvanie. Čo je takou prvou základnou vecou estetiky? Čo sa týka stomatológie, tak takou najdôležitejšou vecou, čo sa týka estetiky, je určite bielenie zubov. Prípadne už dnes je aj nový modný trend zubné šperky. Čo je vlastne to bielenie zubov? Bielenie zubov je proces, ktorý vlastne zosvetľuje zafarbený dentín a sklovinu zuba. Táto sklovina zuba alebo ten dentín môžu byť zafarbené, či už sú príčiny farmakologické, či už sú aj nejaké vrodené predispozície, alebo samozrejme aj vekom sa stáva, že tie zuby postupne hnednú, žutnú a je to vplyvom fajčenia, je to vplyvom kávy. No a práve v takýchto prípadoch je vhodné to bielenie, kde vlastne to bielenie je schopné tieto hnedé a žlté sfarbenie vybieliť. Akým spôsobom sa bielia zuby? V našej ambulancii používame lampou aktivované bielenie. Aplikujeme špeciálny gel na povrch zubov a tento gel je vystavený pôsobeniu lampy. Vplyvom tohto procesu dochádza k uvoľneniu kyslíka, a tento kyslík vlastne pôsobí na zuby, to spôsobuje vybielenie zubov. Samozrejme, u každého je ten efekt iný, pretože každý je jedinečný, každý je individuálny, u niekoho to krásne vybieli a je tam skok o 8 odtieňov a u niekoho tiež vybieli, ale není ten efekt až úplne taký super. A môže ísť častejšie na to bielenie ten človek? Tie 2-3 roky sa garantujú, že by to malo vydržať, ale ja by som odporúčal tak maximálne raz za rok. To bielenie by stačilo. A keď to nemá ten požadovaný efekt, ktorý si ten človek želá? Ešte sa to nestalo, že by nemal požadovaný efekt. To bielenie vždy má efekt, len je to individuálne. Môžu vzniknúť aj nejaké vedľajšie účinky, keď si tá človek bieli zuby? Bielenie zubov je vlastne, sa dá povedať, bezbolestné. Počas procesu bielenia môže byť trošku citlivosť zubov. A taktiež po bielení sa môže vyskytnúť citlivosť zubov na studené, na teplé, ale táto citlivosť väčšinou samovolne v priebehu pár hodín zmizne. Ako dlho vydržia zuby biele? Tak 2-3 roky sa garantujú. Samozrejme, pokiaľ pacient udržuje tú správnu hygienu. To znamená ráno, večer si čistiť zuby a aj medzizubné priestory. Potom je veľmi dôležité dentálnu hygienu absolvovať. To znamená 2-krát za rok dentálnu hygienu, doma si čistiť zuby ráno, večer, medzizubné priestory. No, a potom je ešte veľmi dôležité po bielení. 48 hodín po bielení je veľmi dôležité vyhýbať sa farbivám. Všetko, čo môže zafarbiť zuby. To znamená, cvikla, kola, špenát, kečup a takéto veci. Lebo práve 48 hodín je potrebných na to, aby sa obnovila tá ochranná vrstva, lebo po bielení sú tie zuby oslabené. Sú citlivejšie. Sú citlivejšie, sú oslabené a je tam väčšia pravdepodobnosť, že sa môžu zafarbiť. Takže treba tých 48 hodín počkať, aby vznikla tá ochranná vrstva na tých zuboch a potom pacient môže zase aj jesť čokoľvek, aj farebné veci. Je ten trend dnešnej doby bielenia zubov taký aktuálny, že veľa ľudí chodí si bieliť zuby? Nespočetné množstvo mladých ľudí si veľmi zakladá na peknom úsmeve. V zahraničí je to veľmi populárne, je to taký trend, ale aj u nás sa to začína rozširovať. A môžem povedať, že veľmi veľa ľudí majú záujem si dať vybieliť zuby, a to nielen ženy, ale aj muži. Už som mal takých pacientov, ktorým to vyložene zmenilo život, lebo mali od narodenia také malšie, žlčie zuby, som im to vybielil, starajú sa o to a majú pekné biele zuby a určite to môže sa podieľať aj na zvýšení sebavedomia u tých ľudí.
A nepoškodzuje bielenie zubov nejakým spôsobom ten chrup? Niektorí ľudia vychádzajú zo starých informácií, kedy sa bielenie zubov vlastne na bielenie zubov sa používali vysoké koncentrácie peroxidov. Tak v súčasnosti máme už k dispozícii metódy, ktoré sú už aj účinné a zároveň bezpečné pre zubnú sklovinu. Pretože dnes už stačia aj nižšie koncentrácie peroxidov na to, aby bol ten efekt želaný a aby bol pacient spokojný, pretože dneska už sú tie metódy aktivované lampou a tá lampa vlastne je taká silná, že stačia aj nižšie koncentrácie peroxidu, aby ten efekt bol taký, ako si to pacient predstavuje. Takže bielenie zubov, pokiaľ sa robí tou modernou technikou, nepoškodzuje zuby a je bezpečné. Môže si dať človek, ktorý nemá celkom zdravé zuby, ich vybieliť? My to robíme tak, že najprv príde pacient na konzultáciu, kde vlastne zhodnotíme, či tie zuby sú vhodné na bielenie. Áno. Je dobré, keď pacient nemá moc poblombované tie predné úseky, lebo vlastne bielia sa tie predné úseky zubov, horných aj dolných, od 6 po 6. A pokiaľ ich má pacient zablombované, tak sa môže stať, že vlastne mu to vybieli tú vlastnú sklovinu zubov, ale tie blomby to nevybieli. Hej. Tým pádom sa tie blomby musia vymeniť za blečí odtieň, aby to splynulo už tými vybielenými zubami. Hej. Dá sa to aj tak urobiť, ale samozrejme najideálnejšie je, aby ten pacient nemal poblombované zuby na tých predných plochách. Samozrejme je dôležité, aby aj pacient tie zuby nemal nejak veľmi citlivé, aby nemal odhalené krčky. Pokiaľ teda chce mať tie zuby krásne a biele, som počula niečo, že existujú také fazety na zuby, ktoré... Ako to funguje? Fazety to je už zase o trochu iné, ale tiež to patrí k estetike. To tiež robíme. Je to taká trošku zložitejšia metóda, ale keramické fazety vlastne sa robia tak, že sa musí obrúsiť tá predná plocha zubov. Musí sa trošku obrúsiť tá predná plocha zubov. Urobia sa otlačky a technička urobí tie keramické fazety, to sú ako také tenké škrupinky a tie sa tam potom takým špeciálnym cementom nacementujú iba na tie predné plochy zubov, tak jak to majú hollywoodskí herci. Tí majú väčšinou tie fazety. Ale vždy sa tam musí tá predná plocha zubov trošku obrúsiť, takže je tam potrebný trošku ten invazívny zákrok, když to pri bielení není potrebné žiadne vrtanie, ani žiadny invazívny zákrok, tam len ten gel a tá lampa. Ale tak, že lacnejší spôsob je to bielenie. Určite, tie fazety sú drahé dosť. No. A ešte aký je taký iný spôsob, okrem bielenia alebo fazet? Áno. To tak dneska je aj veľký trend zubné šperky. Lebo keď sa pacient pekne zasmie, tak tie zubné šperky tam zvyknú pekne svietiť, keď sa pacient usmeje. No a tieto zubné šperky si právom vydobili taký módny trend v zahraničí a zase tiež aj u nás máme už veľa pacientov, ktorí si dávajú aplikovať tieto zubné šperky, či už je to taký jednoduchý kryštálik, alebo je to aj, je možno si vybrať biele zlato, žlté zlato. Tá aplikácia je nebolestivá, nie je treba žiadne vrtanie. Tieto zubné šperky sú skrášľujúce a ich aplikácia trvá 15 minút. Dlhšie nie. A to nemôže nejako poškodiť zub, napríklad sklovinu zubu alebo podobne? Tieto zubné šperky vydržia niekoľko rokov. Samozrejme optimálne je ich po tých 2-3 rokoch vymieňať, ale vydržia aj viacej rokov a je veľmi dôležité, aby pacient dodržoval tú hygienu. Pokiaľ dodržuje tú hygienu a používa mäkkú kefku a čistí si to, tak samozrejme by sa žiadne baktérie okolo toho zubného šperku nemali zachytiť a ten zubný šperk by mal zostať estetický. Mohli by sme si tak na záver zrekapitulovať, že teda čo je ten základ estetiky zubov? To záleží od toho, aký je to pacient. Viete, sú pacienti, u ktorých je vhodné to bielenie zubov. Keď majú, ja neviem, pekné predné zuby bez akýchkoľvek plomb, tak u nich, a pokiaľ chcú tie zuby vybieliť, tak u nich je najvhodnejšie to bielenie zubov.
Áno. Pokiaľ sú tie zuby už naozaj v takom stave, že sú už, ja neviem, veľmi vykazené, začiernené, že už to bielenie by tam nebolo efektívne, prípadne sú veľké medzery medzi zubami, to už sa bielením nedá vyriešiť, tak v takom prípade, ako ste vy vtedy hovorila, sú vhodné urobiť tie fazety. Tie fazety sú estetické, dá sa určiť odtieň tých faziet podľa toho, ako si pacient praje. A keď sa aplikujú tie fazety, tak vlastne tie predné plochy zubov sú tým pádom estetické a dajú sa tým pádom aj tie medzery medzi tými zubami nejakým spôsobom zakryť. Môže to upraviť napríklad aj keď má niekto krivé zuby, že mu to upraví zuby, že budú rovné tie fazety? Tak buď teda korunkami alebo fazetami by sa to mohlo vyskúšať, ale záleží to od toho, ako veľmi sú krivé. To všetko má svoje špecifika. Áno, dá sa to aj takýmto spôsobom riešiť, ale keď tie zuby sú veľmi krivé, tak už je potom hodné, aby pacient navštívil čelusného ortopéda a nejakým strojčekom by sa tie zuby ako vyrovnali. Tak ďakujem, že ste prijali pozvanie do našej relácie. Dúfam, že sa nevidíme posledný krát. Ja vám ďakujem tiež za pozvanie. A vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie. Ďakujem a pozdravujem divákov televízie Nitrička.